Sit ready. Attention. A bolo odstartované. Na prvých úsekoch zatiaľ najlepšie akademiky z policajného zboru. Takže tí na prvom úseku ťahajú najlepšie. Vidíte sa, ako sa tam vážení startovali priatelia, máte to tam na tej tabuli. V ideálnom grafickom prevedení, takže môžete si urobiť od nás. Prvú minútu ukazujú najvyššie zatiaľ akademici z policajného zboru. Na druhom mieste sú meteorologické fakulty STU, ktoré posledky zaostávajú takých 13 metrov. Tretie miesto univerzitný žák Mazášek sa dostal predný skutne. Tu sú predstavení že tam ako len baví. Vidíte to na klasickom znázornení presne ako sa vyvíja situácia na trati, ale to je s akademikmi. Ustupujú z pozícií a dopredu sa dostávajú pretekári z materiálno-technologických. No je to vyrovnané samozrejme, veď ukajú len druhú minútu. Na tomto úseku, ako som spomínal, je to 4x skôrčená štafeta a každé družstvo má vo svojom týme aj jednu studentku. Takže vehementne pozvujeme jednotlivé týmy a do čela sa opäť prepracúvajú akademici z policajného zboru. Ale je to veľmi tesné, je to veľmi tesné tam na tej špičke, ale nevieme, čo je s myšmašom, poslucháčmi Vysokej školy muzických umení. Tí nám tam nejakým spôsobom zaostávajú. Takže štafetový kolík sa posúva, ako som spomínal, ide sa na 4x400 metrov, celá trasa na 1600 metrov, takže to sú naozaj len sekundičky. Každý zaberá naplno. Ďalšia odovzdávka sa chystá. V týchto napínavých pretekoch každý posudzuje každého, samozrejme vec, každého. Zaberáme, ešte, čo to dá. Veľmi vyrovnané, ako vidíte, vážení priatelia. Zatiaľ sú na čele akademici z Akadémie policajného zboru. Zatiaľ vyzerajú, že policajti budúci majú najviac síl, budú to potrebovať vo svojom povolaní. Ďalšie striedanie, ďalšie odovzdávanie štafety a máme tu stále je to mimoriadne vyrovnané. Tak to bude naozaj o špičku lode, keď to tak môžeme povedať. Akademici, materiálno-technologická, Mazáši, tak tieto tri posádky, štafety sú zatiaľ najrýchlejšie. A do čela sa dostáva Univerzita Komenského, Mazáčik. Uvidíme, čo povie dopingová kontrola po pretekoch. Ale zatiaľ im to ide dobre. 350 metrov do cieľa, vážení priatelia. 350 metrov do cieľa majú tieto posádky, tieto štafety na poslednom úseku. Posledných 350 metrov na čele sú tým Smažáči Univerzity Komenského. Druhý zatiaľ členovia štafety materiálno-technickej fakulty z STU a tretí sú akademici z policajného zboru. Tí zaostávajú, ale chlapci ešte nechcú povedať posledné slovo. Mazáčik Univerzity Komenského na čele. 100 metrov do cieľa. Ešte zaberte. Posledné striedania vidíme. Niektorí beží 5. minúta v týchto finálových pretekoch. Štafet na 4x400 metrov, 100 metrov do cieľa. Uvidíme, ako to bude vyzerať.
Je to mimoriadne vyrovnané, ale zdá sa, že Smažáčik z Univerzity Komenského asi ide po prvé miesto. Podľa všetkého je radosť celý. Na prvom mieste Smažáčik, Univerzita Komenského. Zostava Gabriel Silik, Viktor Hočavský, Katka Longová, Roman Krištofer. Prvé miesto Smažáčik, Univerzita Komenského. Takže dvojnásobné prvenstvo Univerzity Komenského. Vážení priatelia, blahoželáme. Máme už druhé miesto Materiálno-technologická fakulta Slovenskej technologickej univerzity a tretia priečka patrí akademikom Akadémie policajného zboru. Tí tvrdili muziku prakticky až do 3/4 trate, ale potom už nevládali chlapci a prešprintovali Smažáči. Takže prvenstvo patrí Smažáči z Univerzity Komenského, druhé miesto Materiálno-technologická fakulta STU a tretie miesto si vypovedali akademici Akadémie policajného zboru. Takže druhé miesto patrí, ako som spomínal, Materiálno-technologickej fakulte v zostave Ľubomír Calpa.